Šoferujete? Áno, áno, áno. A od koľkých rokov? Tak šoférak mám od 18 a tak od 22. Uh-huh. Zhruba 4 roky. Uh-huh. A prečo ste počas tých 4 rokov nešoférovali? Pretože som študovala zatiaľ a neboli možnosti teda si zakúpiť auto vlastné. Uh-huh. A potom, keď ste si kúpili vlastné auto, tak nemali ste zo začiatku strach šoférovať? Tak mala som, ale naučila som sa postupom času. Najlepšie sama v aute, nie s niekým, lebo keď vám niekto rozpráva, tak no, najlepšie je podľa seba na základe vlastných skúseností, takže tak. Ale tak pol roka to asi trvalo, už bolo dobré. A mali ste niekedy také situácie, že ste nevedeli, ako zareagovať? A tak určite áno, aj mi auto zdochlo. A tak, ale čo už, no, naučila som sa, musela som. No, keďže mám takú prácu, že naozaj musím chodiť veľa autom, tak. A stal sa vám aj niekedy nejaký nepríjemný zážitok, alebo boli ste súčasťou nejakej dopravnej nehody? Zatiaľ nie. Zatiaľ boli všetci okolo tolerantní, no. Takže tak. Šoferujete? Áno, šoferujem. Od koľkých rokov? Od 25. A prečo až od 25? Báli ste sa predtým? Nie, robila som si vodičák až po skončení vysokej školy. Čiže hneď ako ste si urobili vodičák, ste začali jazdiť, hej? Hneď nie, asi zo nejaký rok, dva som možno nejak nešoferovala, alebo len tak úplne minimálne, potom som si kúpila svoje auto, takže už potom odtedy. A mávate ešte niekedy strach pri šoferovaní? Nie, v podstate nejak vôbec, ja jazdím asi nejakých 30 000 km ročne, takže ja som v aute v podstate stále, takže ten strach musí s bokom skôr sledovať o to, čo robia ostatní šoféri. A sú nejaké situácie, kedy neviete, čo máte urobiť, alebo neviete, ako zareagovať? Nejak to príde tak ten moment reakcie, čo človek nejak tak zareaguje. Skôr očakávam, že ako zareaguje iný šofér, keď niečo už len sleduje, lebo to je od to hlavné, že aby si človek sledoval tých druhých šoférov, čo robia, lebo už pokiaľ je človek dobrý šofér, tak si myslím, že vie ukočírovať hocičo. Boli ste už niekedy súčasťou nejakej dopravnej nehody? Nie, našťastie nie. Zatiaľ bez nehody. Dúfam, že to tak aj zostane. No, tak zvykli ste šoférovať ako mladí? Áno, balíčka motorky a potom na auta. Tak táto som opäť sedmičku, ešte spondíku vyjadovali, tak som mal jenom tu zvýval Gottreis. No a potom som to ja kúpil. No a poprával som to na druhé karbonátory a tak. A išlo to dobre, no ale dostal som ho potom to roky muzikanti zabrali do Lušenca a potom som Mercedes sa zajel u Hezkyho a Janka Nevesa. V koľkých rokoch ste si robili vodičský? Už je v 17. Na hľadám motorku prvou, potom som si rozšíl dávne na osobní voda. Na nakladu som mimo ude. Tu nerobí. Mýtať bol tu včera zúžil ako na osobné vozy. A s tým som aj skončil na autách osobných. A nikdy ste sa nebali šoférovať? Nie. Neviem prečo. Ja som, tam by som to vedel, ale predpísal aj všetko. Aj doteraz, že by som stal do hocikého auta. Tak by sem prvú pochodil do Maďarska, tady. Dobre, voľno. Šoferujete? Nie. A prečo? Lebo nemám vodičák. A prečo ste si nerobili vodičák? No to neviem. No. Už ma to mrzí teraz na starosť, ale už sa neoplatí. A máte teraz pocit, že by ste ho potrebovali? No to určite, no. Áno. No manžel bol teraz v nemocnici a nemohla som ako chodiť. A nerobili ste si ho preto, že ste sa báli? Neviem ani prečo, no nie. Nemusela som, no. Keď manžel keroval, tak som ja nemala potrebu, no. Šoferujete? Vodičák mám, ale nešoferujem. Už som stará. A keď ste boli mladšia, ste šoferovali? Nie. A prečo? Báli ste sa? To sa bál môj muž. A čoho sa bál? Prečo sa bál? Že to nezvládnem, neviem prečo.
A aj ste sa to niekedy vyskúšali? Ale pravda, že chodila som, pokiaľ nie s ním, tak som chodievala, ale s ním nie. Aj sa vám stala nejaká taká negatívna skúsenosť? Nie. A boli ste niekedy súčasťou dopravnej nehody, aj keď ste nešoférovali? Bola. A bola to vážna dopravná nehoda? Viete čo, to sme išli na južné Slovensko, s kolegom som robila na výskumnom ústave a tam bola cesta úplne natretá takou hlinou. A rozbahnené to bolo, no traktory, autá tadiaľ chodili. My sme na to nabehli a dostali sme šmyk a už sme boli v poli, ale nebolo to nič také strašné, zvláštne. Ale čo vy mňa z toho... A museli ste si teda aj privolať pomoc, alebo sa vám akože nič nestalo? Ja som odišla, nič sa nestalo a ten kolega, teda môj šéf, tento potom všetko zariadil a ja som išla autobusom domov. Nič vážne sa nám vtedy nestalo, len sme vyleteli z cesty. Keď budeš veľký, tak si urobíš vodičský preukaz? No to nebudem vedieť vodičský preukaz urobiť. A prečo? Keď budeš veľký. No, tak ja nebudem vedieť preukaz urobiť. No, ale tak keď budeš mať 17-18 rokov, tak sa naučíš tie otázky, naučíš sa jazdiť a urobíš si vodičky a môžeš jazdiť. Budeš jazdiť? No. A páči sa ti jazdenie na aute, keď vidíš ocina, ako šoferuje? No, ale veď ešte sme pred bytovkou sme so starkým šoferovali. Aj ty si šoféroval? No, ja som bol pred ním, on sedel na sedadle, pedále a ja som kerovala. Tak ty si už vlastne šoféroval, ty to už vieš. No, ledva sme vykerovali z garáže tam. Ale nenarazil si? Nie. Starky ten raz takto cúval a takto chytil tu, ako sa to volá tu. Ako sa to volá tu? Obrubník? Nie, obrubník. Pič? Nie, lopatu. Mm-hmm. Tu, na sneh. Aj rozbil auto? Trocha. Mm-hmm. Trocha oškral ten blatník. Mm-hmm. Tak... A šoferujete? Áno. A od koľkých rokov? Od 18. Čiže hneď, ako ste si urobili vodičak, ste začali jazdiť a hneď ste si kúpili vlastné auto? Áno. A nebali ste sa zo začiatku šoférovať? Nie, mala som dobrého inštruktora, tak som sa nebála. A zažili ste nejaké situácie na ceste, kedy ste nevedeli, ako reagovať? No, keď som svoje prvé auto rozbila. A to sa vám ako stalo? Vy ste urobili chybu alebo niekto druhý? Dostala som šmyk, keď pršalo. Aj vám sa niečo stalo? Nielen auto som rozbila. A táto skúsenosť vás teda neodradila? Nie, určite nie.